OK, takže čaute ľudia. Vítame vás u nového videa. A dneska, aj keď to nenávidíme absolútne. Ideme si otvoriť labubu. Áno. Ja to dáme tak, že si to nekupujte. Nakupujte si to. Je to blbosť. Ale... Unesem vám to, deti. Tak ktorého otvoríme prvého? Unesem vám to, deti. Áno. Ktorého si prvého rozbalíme? Tohoto. Tohoto? To Coca-Colového potom. Dobre. Lebo Coca-Cola je najlepšie. Keď na toto asi nebudeme potrebovať nožničky, ja to rozbalím, ja to roztrháme. Aj, asi tak budeme musieť potrebovať nožničky. Za peniaze, tak, dostali to sme spália. tú od babky, takže nekúpili sme si to sami a je to... Počkať! A či to je? Dobre, tak to vyzerá. To vyzerá divne, ale okej. Počkaj, pozrieme sa. Všetky sú tu píše, že secret. Tak máme secret, let's go! Dobre. Dá sa mu otáčať hlava, aby vás ešte sledoval takto v noci, že A potom má tu takéto oči. Divné, takýto úsmev divný. Ručičky malé. A aj nožičky tu má divné. A to je asi všetko. Takže ideme na Coca-Colového labubu. Daj. Môžem? Dobre, Coca-Colového labubu rozbalíme. Taký tu má obal. Dobre, raz, dva, ktorý nech to je secret, alebo s plechovkou, mám radšej plechovkovej. O, je to s fľašou labubu. Coca-Colový, dobre. A ja som vám neukázal možnosti. To sú možnosti. Už sme to rozbalili, akože. A toto sú možnosti. A tuto na tomto, takže. Dobre, máme dvoch labubákov. Andy, poď sem s tým druhým. Máme tu dvoch labubákov, takže. Tak. A jeden má Coca-Colu a druhý má tak, takže. Ďakujeme za pozeranie a... Koniec videáča! A počkaj, ešte nálepky, tu je nejaká nálepka Coca-Cola. Takže dobre, to ďakujeme, že ste si pozerali naše video a vidíme sa u ďalšieho. Čau!